pán Škripek ako prvý dostáva slovo. Nech sa páči. Pani Jourová, veľmi pekne ďakujem za túto vašu prezentáciu. Hovorili ste naozaj dlho a je ohromné vidieť, čo všetko aj v tomto liste, ktorý ste nám práve dali. Hovoríte tu o možnostiach, o modernizácii väzníc, o projekte. I don't need any translation, please, could you? O projekte povzbudenia tých zraniteľných skupín mladých ľudí, že je tu vzdelávací tréningový program vo väzniciach. Veľmi si to vážim, pretože zvlášť teda radikalizácia vo väzniciach, vieme, kam to prišlo, až do Paríža, do Bruselu. Potom tu spomínate pranie špinavých peniaze v Turecku od Únie, aby išli na edukáciu detí. Skutočne široký záber, častokrát niekedy to naozaj vidno, že naozaj obrovská práca, veľká únava, niekedy mi je vás tak aj ľúto. Mám však jeden taký okruh otázok, ktorý by som vám rád položil. A tvrdíme, že predstavitelia EÚ hája rovné príležitosti, nediskriminácia, pluralitu. Ja sa chcem opýtať, prečo s rovnakým nasadením a finančnou štedrosťou a kreativitou, aké sú preukazované viditeľne rôznym LGBTI a môžeme tak stále ďalej menovať skupinám, nie sú podporované aj ženské organizácie napríklad, ktoré prevádzkujú domovy pre tehotné matky v tiesni, alebo organizácie, ktoré pomáhajú rodinám, ktoré sa starajú o svojich postihnutých členov, často živoria doslova na hranici biedy. Ja sa chcem opýtať, z akých konkrétnych dát a čísel vychádzate, keď stanovujete priority finančnej podpory zo strany Európskej únie. Naozaj si žiada toľko pozornosti, toto je moja druhá otázka, krátka, zaoberať sa právami a záujmami malej skupinky jednotlivcov s neustále sa meniacimi novými rodovými identitami. Ja mám za to, že komisia má reflektovať reálne záujmy všetkých európskych občanov a potom by som to videl ako zvláštne nadpráva. Ďakujem. K tomu, koľko financií investujeme do jednotlivých skupín, to by som nikdy takto nemerala. Tu je malá skupinka ľudí, do nich treba investovať málo, samozrejme. Je potrebná určitá proporcionalita, ale každý si zasluhuje našu podporu a to, aby sme sa o neho starali, to je kľúčový princíp v demokracii, že podporujeme menšiny, nech už ich je akýkoľvek počet. Áno, investujeme do zoznamu našich krokov na ochranu LGBTI, ale investujeme aj do mnohých ďalších podobných vecí. Momentálne pripravujem plán pre veľmi silnú kampáň, ktorá má bežať budúci rok. Tá by mala pokrývať tú strašnú tému násilia voči ženám. Je to veľmi aktuálna téma v Európe. A robíme aj veľa ďalších vecí, ktoré, myslím, potrebujú, aby sme ich robili. Je treba chrániť menšiny.